Opäť budeme pracovať s vašim menom a priezviskom, ale tento raz si ho napíšete takto. Čiže ako ho píšeme vodorovne. A vašou úlohou, možno to už podľa tohto obrázku zistíte, bude poprehadzovať písmenká vo vašom mene a priezvisku tak, aby sa z nich vytvorilo niečo nové, nejaké nové meno, alebo možno nejaké spojenie, nejaká veta. Uvidíte, či sa vám to podarí. Tu treba povedať jednu dôležitú vec, ktorá platí pre všetko, čo budeme robiť. Nie je ani tak dôležitý ten výsledok. Možno niekto má také ťažké meno, že sa mu to nepodarí, že tam má veľa písmenok, alebo niekto má veľmi málo písmenok. To nevadí. Dôležité je, aby ste sa tomu venovali, aby ste začali sa s tými písmenkami hrať, spoznávať ich, vytvárať. Môžete si ich dokonca takto postrihať, urobiť z nich také kartičky, také pexeso a to tak nejako si môžete posúvať na stole alebo na lavici, aby to bolo pre vás také jednoduchšie, že si to budete môcť takto presúvať ako také puzzle. No a vidíte, že prehadzovaním písmenok z mojich mien, z môjho mena a priezviska vzniklo celkom zaujímavé a mňa vystihujúce spojenie ihravé dielne. Takže verím, že aj z vášho mena a priezviska vytvoríte úžasné veci. Môžete nám to potom dať do komentárov a ja vás potom pochválim. Aj tých, ktorí sa budú usilovať a napriek tomu sa vám to možno nepodarí. Takže teším sa. Dovidenia, do tvorenia.